Čaute bikery, takže nachádzame sa v trail centru Jedovnice pri Brne a teraz si vyšlapeme hore. Ešte nejak, bol som tu 2 roky tomu, nejak nepamätám, musím sa trochu zorientovať. Stúpací trail smer je vyznačený, len treba sledovať, pretože to sú také malé tabulky, že skoro som ju prehliadol, ale idem správnym smerom. A tu sa odbočuje a ideme po stúpacím traili hore. Včera tu dosť lialo, takže sem tam bude blato. Vlastne dnes testujem prvýkrát bez displeja. Nahodil som si vlastne menič módov s pripojením na aplikáciu. No neviem, som zvyknutý bez displeja od Specialu a dosť ma to aj rozptylovalo. Ten ukazovateľ rýchlosti. Stále som na to pozeral, idem rýchlo, neidem rýchlo. Takže myslím si, že bez displeja je to lepšie. Ale to závisí od každého, komu čo vyhovuje. Na začiatok si dám aj jednotku na rozhrietie. Ale je to krásne, tak čerstvo, je 9 niečo pred 9:30 nejak. Takže mám čas, pokiaľ mi batéria vydrží. A sme na bode, kde vlastne začína jednotka. Tamto. Na 2 treba šlapať ešte vyššie a na 3 sa treba trochu spustiť. Keď tu budete, nezabudnite si kúpiť trailovné, aby mali chalani z čoho to tu udržiavať a vynovovať. Tak, a my si dáme jednotku. Začneme zľahka. Musíme si pridať takto. To mi zdá, že bude dosť blata. Ale čo už, chcel som tu vyraziť včera, ale včera mi to akosi nevyšlo.
jednotka je taká viac šľapavá. Ale bol som tu pred 2 rokmi. Minulého roku už som nestihol, lebo najprv tu prišla tá kalamita, to zavreli a ešte som sa vlastne rozsekal na Dolnej Morave, takže som mal v auguste už po sezóne. Treba dávať pozor na to blato. Je to byť zradné, akože pokrýva, kurva. Tu vykričníky. Niečo tu vybudovali, aj nové. To sú lavice. Dobre. Dajú sa prejsť aj v pomalej rýchlosti. Keď nepamätám veľmi, jak to tu je, tak idem viac na oči. Teraz. A hlavne som dlho nebol na bajku, tak trošku tak normálne. Sú tu aj povalané konáre, muselo fúkať včera. Takže, veverica, jak migala. Mám rád takéto floučka, bez toho, že by som sa musel niekam ponáhľať. Ale vyzerá to byť dlhý trail. Všade sú konáre. Ja opatrne. Ten konár, keď sa zamotá do kolesa, je to nebezpečné. No, piče s konárami. Si všimol, že stále si mýlim, kde brzdy.
Takže na toto musím dať pozor. No, je tu ťažba dreva, nikde som nevidel žiadne upozornenie, dosť riskantné, aspoň pred trailom, vlastne pred začiatkom tej časti to tam mohli dať pozor, prebieha ťažba dreva. Krásny cingláč, kamene, korene, tu bacha pred cestu. Tu je nejaký step up. Hop. Všetko oka? Ahoj. Čaute, oka všetko? Jo, jdeme. Takže som tu nejakých bikerov. Kola z požičovne. Dajú sa tu požičať aj klasické, aj e-bajky. Tak stretnete niekoho pri trailu, je vždy dobre sa opýtať, či náhodou nepotrebuje pomoc, či je všetko OK. Niekto tu môže byť sám ako ja, niekde sa vysekám a je dobré, keď stretnete človeka, ktorý vám pomôže. Trochu by to tu mohli presekať. Aj tie mláky. Ale je to v pohode. Tak, a sme dole. Super zábava. Takže musím chvíľu počkať pri stúpaní, lebo je tu nakladajú drevo na auto, nedá sa okolo neho prejsť, to tu niečomu spadne, alebo toto, tak nebudem to riskovať. Takže okruh číslo 2. Najprv som išiel zlým smerom, potom som sa vrátil a našiel som, že choď tadiaľto. Tak neviem, či už som na okruhu, či sa presúvam na štát. Netuším, nepamätám to nejak. Ale je to krásne ploučko. Človek si tak oddychne pri tom. To je super.
pokračujeme na trailu číslo 2. No to už pamätám, toto som išiel. Áno. Paráda. Rovno. Pozor na cestu. Jaké bláto. Zadné koleso aj mi. Boha. Tuto mohli trošku vysypať štrkom. Fakt. To bolo o držku. Ale šmíka to na tým blate. Piče. Hnusné to blato. Aj mi zahodí zadné.
Tu je prerušená dvojka. Posiela ma to sem. Neviem, buď sú tam popadané stromy. Netuším. Ja musím sledovať. Dobre. Vlastne že mám ísť tam teraz. Teraz mi to ukazuje sa. Dobrý. Dvojka je prerušená, neviem, bude tam ťažba alebo kalamita nejaká. Vrátiť sa treba po lesnej ceste a takej cestičke asfaltovej späť do základne, takže vlastne tá taká zábavnejšia časť dvojky je uzatvorená. S dovolením. Ďakujem. No nič. Dáme si asi birelik. Takže zišiel som okruh číslo 2, aj keď nie celý, pretože je spodná časť uzatvorená. Došiel som do základne. Chcel som si dať čapovaný birel, ale že reštika, že je otvorená až od 12, takže nic. Ešte, že som mal svoj birelik chladený. A teraz šlapeme zase hore. Dáme si troječku a potom uvidíme, dáme si možno ešte tú jednotku, tá bola úplne taká zábavná. Hoci viac šlapava, ale ide o oddych, vyresetovať hlavu hlavne. Takže pokračujeme. Takže tu začína okruh číslo 3, je to čierny trail. Myslím, že pred tou kalamitou nebol čierny, asi červený. Je komplet vraj nový, sú tam skoky, lavice. Ja veľký skokan nesom, takže si to prejdem len tak normálne. Dúfam, že sa nevysekam niekde. Ochranu chrbta mám, tak môžeme ísť. Tak uvidíme, čo nás čaká na novej trojke. Ešte treba trošku si vyšlapnúť. Väčšinou samé také pumpovacie pole a hlavice, ale v normálnej rýchlosti sa to dá prejsť. Hlavne tu máte všade vykričníky, takže na poprvé to len takto s odsťou zídem, pozriem, čo sa tu deje. Malo už ísť dole kopcom. Na poprvé upravte rýchlosť a jezdete s rozumem. Však áno. Tak poďme na to. Ten povrch je taký dosť, sa mi nepáči. Pribrzdíte, tá lavica sa dá normálne prejsť. A tu, keď si dobre pamätám,
Ten úsek bol hlinený. A tomu štrku nejak veľmi neverím. Myslím si, že na jednotke a dvojke majú lepší štrk miestami, jak toto tu. Tu je prejazd cez cestu a tu pokračujeme. Veľké lavice narobili nenormálne skoky dlhé, aspoň na mňa sú extrémne dlhé. A tie boule mne sa zdá, že predtým to bolo lepšie. Bol to hlinený povrch. Takže toto pre skokanov je to stvorené. Ja nie som skokan. Ja mám radšej nejaké normálne flowčko alebo nejaký single trail, endurko. Toto je už lietace na mňa veľmi. Mne sa dá, že pre mňa tu je tak akurát tá dvojka dobrá, úplne suprová, len toľko, že celá sa nedala zísť. Ale aj jednotka není špatná. Je to viac po koreňoch, kameňoch. Tu je to všetko už umelo, pritom majú krásne endurka traily, by tu mohli narobiť. No nič, ideme ďalej. Už dojdeme tú troječku. Ten štrk sa dosť sype teda, aj keď je takže toto je koniec trojky. Je krátka oproti tamtým. Pre niekoho je to super, ale myslím si, že stará trojka bola lepšia. Toto je úplne skákacie bláznostvo.
dali sme si trošku pauzu a zase šlapeme hore. Dám si ešte nejaký trailík. Pôjdem asi tú dvojku zas, hoci není celá, ale mazlavé blato. Rovno pred skočkou. Je to vriť. Dobre.
Takže to by bolo na dnes všetko. Super strávený deň v Jedovniciach. Škoda len tá dvojka, že nie je celá. Asi sa tam buď tam prebieha ťažba, alebo popadané stromy. Neviem. Vlastne tam je tá najzábavnejšia časť dvojky, ale to nevadí. Jednotka úplne super. Je to také flowčko, sem tam také single tray, taký kamene, korene. Úplne bomba. Trojka, keď poviem za seba, sa mi zdá, že predtým bola lepšia, taká viac jazdivejšia, viac prírodného povrchu sa mi zdá, že bolo. Teraz tam dali taký štrk, že to s rešpektom treba ísť, no, neviem. Ale inak super, preskokanov, je to kratučké, ale si tam zaskáču, keď potrebujú. Takže som naspäť v základne. Single tray Moravský kras, základňa Jedovnice. Čo sa týka zázemia, umývačka tu je, požičovňa bajkov tu je, reštika tu je, aj keď až od 12. ale máte tu možnosť, niekde sú tu iné bufety vedľa, takže stačí zaplatiť trailovné, parkovisko tu je zdarma. Super deň. Pomaly sa poberem naspäť. Išiel som sem skoro 2 hodiny, pretože za Brnom som schádzal vlastne na diaľnicu na Ostravu a potom hneď dole na tie obyčajné cesty a cez les to tam asfaltujú, tak tam som strašne strávil času, 3/4 hodiny. Takže tu približne asi 2 hodiny ma čaká jazda domov. Tak ale cesty musia urobiť. Mám najazdených nejakých 60 kilákov. Tu nejde o počet kilákov, vôbec tu ide o to si zajazdiť, zabaviť s úsmevom. Úplne super strávený deň. Super bombastik. Tak zatiaľ sa majte, bajkeri. Zas na budúce.